Every story has a beginning, but not all beginnings are the same. The story of Fontana was born from an idea and the courage to follow it. And time has shown that it was worth it. It started with a thought, driven by desire and conviction that honest work, quality, and perseverance can build something strong that lasts. Today, after 25 years, we know that the most valuable things we've created aren't just products, machines, or buildings. They are the people, the stories, the values we have never stopped believing in. Cez tie začiatky, veľa razy pokus omyl, sme postupne začali budovať výrobnú spoločnosť. Až sme sa dostali tam, kde sme dnes. Patríme vlastne medzi popredných výrobcov dielov v Európe a nielen v Európe. V tom období tých začiatkov sa začalo do strednej, do východnej Európy voziť veľa technológií západných, veľa strojov. Tým pádom sa začala zvyšovať aj potreba predaje náhradných dielov. A nikto v tejto oblasti Európy, v tejto časti nebol žiaden takýto výrobca. A videli sme tam potenciál, že to by mohlo byť to, čo v budúcnosti pôjde. A to sa nám neskôr aj potvrdilo. Boli také divoké 90. roky, večerovské privatizácie firmy vznikali, zanikali, takže bolo to náročnejšie určite na financie, ale možno, že voľnejšie, čo sa týka takého pola neoraného, že sme mali ten priestor na to, že bolo čo predávať a bolo pre koho predávať. Najväčšia výzva bola asi ten začiatok. Nikto nám nedal know-how, ako sa to robí. Všetko sme museli začať od nuly, lebo sme vlastne nemali nič. Nemali sme stroje, nemali sme myšlienku, nemali sme postupy, ako sa to robí. Fontana chcela ísť ďalej a v 99. roku sa stretla s Giliolim, ktorý nás tak trošku viacej namotivoval a v roku 2000 sme vlastne založili akciovú spoločnosť. Pre mňa bol najväčší zlomový bod vstup Maria Telefriho do spoločnosti. Vtedy sme cítili vlastne odvtedy ten rozvoj bol dynamickejší, rýchlejší a podporil nás v tom, čo sme chceli robiť. Ricordo la prima visita in Fontana fatta nel 2010 dove ho trovato un'azienda per me totalmente nuova, tecnologie e lavorazioni che non conoscevo e quindi facevo 1000 domande ai soci per capire il perché, per come venisse fatta la lavorazione in una determinata maniera e insieme a loro poi si sognava su quello che era l'evoluzione di questa azienda con l'acquisto di robot, di laser nuovi. Siamo arrivati anche a costruire un capannone nuovo, ci ha permesso di crescere, di aumentare quello che è la capacità produttiva e quindi è un'azienda continuamente in espansione, molto dinamica. Myslím si, že navonok firma bola jednoduchá, obyčajná, ale vo vnútri sídlili vlastne dvaja šikovní ľudia, myslím Marika a Juraja, ktorí mali určité ciele a vízie. Už to nie je tá malá firmička, ktorá to bola, ktorá začínala s nejakým snom a v nejakých podmienkach, ale dnes je to už plná firma, ktorá sa dostala do tej európskej špičky. Ten pohľad na to, ako ľudia majú pracovať a aké technológie sa dajú použiť, sa diametrálne zmenil. Už v podstate sa nezameriava na to, aby ľudia niečo robili manuálne, ale snažíme sa všetko automatizovať, všade nasledovať roboty, tak aby tá práca bola pre ľudí čo najjednoduchšia, aby pracovali viac hlavou ako rukami. Čo bolo také stabilizujúce a dôležitý krok, že sme sa dostali vlastne do tých najväčších sietí v Európe. Tým pádom sme mohli sa venovať aj takým novým trhom, ako je treba Austrália, Nový Zéland, Korea. Od začiatku našej spoločnosti je pre nás kvalita alfou omegou, takže aj materiály, ktoré sa snažíme použiť, sú stále tvrdšie a odolnejšie, ale vyžaduje si to aj ďalšie technológie, aby sme boli schopní tieto materiály spracovať. Vždycky tá nová technológia je zásadná, že nikdy nerobíme nejaké čiastkové riešenia, ale vždycky sa snažíme urobiť podstatný skok. Futuro è nelle persone. Il loro contributo genera innovazione, sostenibilità e crescita. Investendo sul loro benessere, sull'ambiente e sulla tecnologia,
Costruiamo insieme un florido domani per Fontana. Myslím si, že je tu taký ľudskejší prístup ako v iných firmách. Že poznáme sa navzájom, nie sme len nejaké čísla. A keď má niekto problémy, tak vieme o tom, vieme ho podržať. Keď som prišiel, tak to bola práca, teraz je to v podstate po 23 rokoch je to súčasť života. Pre mňa je Fontana viac ako 30 rokov pracovného života a je to dieťa, ktoré sme vychovali. Myslím si, že úspech je to, čo vidíme teraz tu že za tých 30 rokov, 25 rokov akciovej spoločnosti, že to boli roky poctivej práce a serióznosti a že sme si dokázali vybudovať dobré vzťahy so zákazníkmi. Zákazníci sa delia, odchádzajú, prichádzajú, proste vznikajú nové firmy, tak v podstate myslím, že takou umnou obchodnou politikou sme to dokázali všetko obsiahnuť, že nešli ku konkurencii, ale ostali pri nás. Amo di questa azienda appunto il fatto che non ci sia mai limite o uno stop a quello che sono le idee, anzi è un'azienda molto forte sotto questo punto di vista e quindi sono molto contento di questa collaborazione che continua da molti anni e spero che continui ancora per tantissimi anni con questo entusiasmo. La principale sfida che ci attende è garantire sempre una qualità eccellente, restando fedeli ai nostri standard e ai nostri valori. In un contesto di elevata instabilità geopolitica ed economica, l'opportunità sta nel guardare oltre i mercati tradizionali, intercettare nuove esigenze e agire con prontezza per continuare a crescere in modo sostenibile. Kľúčové pre dlhodobý úspech je nezastať. Budovať modernú dynamickú spoločnosť, sledovať vývoj v tejto našej oblasti, maximálne automatizovať procesy a budovať spoločnosť, v ktorej budú ľudia radi pracovať. Hľadať nové vízie, nových odberateľov, nové trhy, nové technológie. Milá Fontana, prajem ti do budúcna hlavne veľa dobrých obchodov, dobrých rozhodnutí, aby si ďalej takto napredovala a rozvíjala sa, ale najviac si prajem to, aby si mala spokojných zamestnancov a lojálnych. Najviac hrdý som na svoju prácu, že mám možnosť v podstate pracovať v takejto spoločnosti. Auguro a Fontana di mantenere viva la fiamma, la passione che l'ha fatta nascere e crescere, l'entusiasmo e il coraggio che la guidano e soprattutto di restare un'azienda di persone vere, unite da valori solidi, per costruire insieme qualcosa di ancora più grande. Keď sa povie Fontana a je to paralela s firmou, tak je to niečo nekonečné, stabilné, prúdiace. 25 years have shown us that what we create truly matters. It's not just about products or technology, but the people behind them, the stories we write every day together. We look back with pride and forward with determination, because the future of Fontana is being written today, and each of us is part of that story. Thank you for your trust. Fontana, make the cut.